Z moci mne zverenej štátom vás vyhlasujem za manžela a manželku. Blahoželám vám. Blahoželáme. Nech sa páči. Blahoželám. Ďakujeme. Blahoželáme. Blahoželám. Ďakujem. Môžete poboskať nevestu. Všetko najlepšie. Krásny vám. Otec. Otec, prosím, nerob to. Pane, počkajte. Otec, prosím, pane, prosím ťa, stoj. Čo tu robíte? Sa deje? Otec, prosím. Pán Adnan, uzavreli ste manželstvo. Idem neskoro. Do konca života s tebou neprehovorím. To je mi jedno. Pane, prosím. Pán Adnan, prišiel som neskoro. Pán Hilmi, spamätajte sa. Už si sa oženil s dcérou tamtej ženy. Najskôr oškobala mňa a teraz si na rade ty. Prajem veľa šťastia.